Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a dnes si ukážeme unboxing tohto 12-dňového adventného kalendára z Avonu. Ja mám aj ten 24-dňový, ale ten 24-dňový vám ukážem každý deň na mojom Instagrame, takže v dnešnom videu si rozbalíme tento 12-dňový. Vyzerá takto. Takže tuto máme tých 12 políčok a poďme si ich spoločne otvoriť. No a jednotku máme hneď tu na takto hore, tak som zvedavá, čo v nej bude. Dúfam, že sa mi to nejak podarí. V prvom poličku, tak ja už tu vidím nejaký Enyu krém. No a je to ten Duali očný krém s protinolom, ktorý ja veľmi rada používam. Je to krém, ktorý sa používa pod oko, vlastne aj nad oko. Je tam taká krémová a gélová časť. Toto je jeden z najobľúbenejších očných krémov z Avonu, takže ja si myslím, že super a je dokonca aj v plnej verzii, takže paráda. Druhé okienko máme hneď vedľa, takže sa pozrime na to. A v dvojke sa nachádza produkt z kolekcie Planet Spa. Je to tá moja obľúbená línia s levanduľou a kamilkou. A toto je krém na ruky. A ja konkrétne, keby som vám teraz mala ukázať moju kabelku, tak v kabelke nosím aj tento krém. Takže ho mám aj veľmi rada. Ja vám ho môžem aj ukázať. Má 30 ml, takže je veľmi praktický do kabelky. A má aj takýto krásny obal, takže ďalší môj obľúbený produkt. Číslo 3 je tu na takto dole, tak ja si ho takto vyzdvihnem. A v trojke sa nachádza ďalší môj obľúbený produkt. A toto konkrétne je krém na nechtovú koštičku. A ja ho vždycky používam pred lakovaním. Používam ho vlastne na nechtové vlastne to lôžko, ktoré si zatláčate, pretože potom to ide tak príjemnejšie, takže ďalší môj obľúbený produkt, super. Číslo 4 je tu na takto hore, ináč je to celkom ťažko. A v štvorke sa nachádza, toto je asi jeden z mojich najobľúbenejších produktov z Avonu, ak ma poznáte, tak viete. A toto je naše Power Serum z kolekcie Enyu. Myslím si, že je úplne skvelé, že sa nachádza plná verzia v tomto adventnom kalendári. Určite vyskúšajte, neoľutujete, najlepšie sérum na svete. Tak ja som úplne nadšená, ja mám dnes také malé Vianoce, samé dobré veci sú tu. A ideme na číslo 5. 5-ka je takáto veľká, tu na dole. A v 5-ke je ďalší produkt Planet Spa. Ináč je super, že sú tu produkty Planet Spa, lebo sú aj také drahšie v Avone a sú to zároveň také luxusné produkty. A toto konkrétne, čo tu mám, to bude maska. Áno, tak to bude tá zlatá maska, ktorá je s zlatom a olejom Oud alebo niečo. A rozmýšľam práve, že ja som asi toto zlato ani neskúšala. Neviem, či by mala byť zlupovacia. Píše sa iba, že je to pleťová maska. Takže uvidíme, vyskúšam. Masky z Avonu, konkrétne z linie Planet Spa, ja mám veľmi rada. Používam ich naozaj skoro každý týždeň, takže z toho sa tiež veľmi teším. No a ideme ďalej. 6. 6 ukrýva miniatúru, prvú miniatúru a je to táto micelárna voda. Má to, myslím, 50 ml, čiže vodné na cestovanie. Je to aj skvelý tip, ak potrebujete napríklad do kabelky niečo na odličenie, povedzme, takých dlhotrvácnejších rúžov a chcete si to niekedy opraviť. A niekedy tie dlhotrvácne rúže nedajú sa len tak jednoducho opraviť, ale musíte ich celé dať dole a následne na ne znova, takže micelárka určite praktická vec. Máme za sebou polovicu a ideme na číslo 7. 7 je tu na dole, takýto menší produkt. No, menší produkt a je to krém. Je to krém z linie Enyu Ultimate, nočný. Takže toto bude zase takáto mini verzia. Ja si myslím, že tieto mini verzie sú skvelé aj na cestovanie, aj na vyskúšanie, ak nie ste si úplne isté, či ten daný produkt vám bude sedieť. Ultimate línia je taká od tých 45+, obsahuje taktiež proteinol a veľmi zlatý taký krémik. Priznám sa, že ja to určite využijem, pretože ja veľmi rada používam také tie vyššie línie odhliadnúť od toho, koľko mám rokov, pretože oni sú veľmi príjemné na pleti, takže takýto krémik. 8 je zase takáto väčšie okienko.
nachádza sa tam, a ja už to vidím, ďalší produkt Planet Spa. Ďalší môj obľúbený produkt. A je to tento sprej, ktorý je určený, teda píše sa, že Pillow Mist, že je na vankúš, ale ja ho používam aj na vankúš, ale rada ho používam normálne aj v spálni, keď napríklad poposteliam, alebo kľudne aj prezlečiem nové posteľné prádlo, tak navoniam s tým celú spálňu. Ja milujem vôňu levandule, takže toto je ďalší môj obľúbený produkt. Ja normálne uvažujem, že ten, kto skladal ten kalendár, či si nepozeral nejaké moje videá, že sú to naozaj samé moje obľúbené produkty, a pritom ja som si to dopredu nepozerala, pretože ja si pri žiadnom adventnom kalendári nepozerám ten obsah dopredu, pretože rada sa nechám prekvapiť. Takže naozaj zatiaľ super produkty. Hľadám číslo 8. Číslo 8. Aha, to už sme mali osmičku, takže 9. No a 9 je taktiež také celkom pomerne veľké okienko. A v 9 sa nachádza produkt na chodidlá. A je to taktiež s levanduľou, takže je to maska, levanduľová maska na nohy 3 v jednom. Ja mám veľmi rada ten krém na nohy a túto masku, ja neviem, či som vôbec niekedy skúšala. Ale vonia to naozaj nádherne levanduľovo, takže ďalší skvelý set. A pozerám, že sú tu skôr také veci na relax a takú domácu pohodu, na telovú a pleťovú starostlivosť. Ideme na číslo 10. A v 10 sa nachádza produkt na vlasy. A je to ťažké, takže to bude ten olej z mojej obľúbenej linie. Absolute Nourishment. Je to tá linia s arganovým olejom. Takže bude to ten olejček na vlasy. Áno, takže určite opäť využiteľný produkt. Nádherne táto ináč... Neviem, či to teraz bude cítiť, nie je. Nádherne táto línia vonia, skvelé sérum na suché končeky vlasov. Myslím si, že skvelý aj tip pre tie z vás, ktoré máte ako ja napríklad ombre alebo nejaké melíry, zosvetlené vlasy. Vtedy sú tie vlasy také suchšie, takže takýto olejček určite vám nesmie chýbať. Predposledné okienko, číslo 11. Pozrime sa na to. Aha, a tu nám máme taktiež miniatúru, ale to je tá 10 ml verzia séra, nového séra z linie Enyu, z kolekcie Platinum, a je to také liftingové sérum. A ja toto sérum určite už som párkrát využila, pretože ja ho používam pri líčení. To je jedno, či tá zákaznička, akože nepoužila som to na nejakú 15-ročnú, 20-ročnú dámu, ale kľudne aj od takého veku toho 30+, alebo 40-50, ja pred líčením používam toto sérum. Pretože ja stále hovorím, ak tá pleť nie je dobre pripravená a ak sa o tú pleť dobre nestaráte, tak ten make-up tam nebude vyzerať dobre a nevydrží tak dlho. Toto je skvelý taký okamžitý účinok, že to urobí taký krásny liftingový efekt, zároveň to krásne hydratuje. Obsahuje tu aj náš ten skvelý protinol, takže naozaj skvelý tip. Aj keď táto línia je určená 55+, tak určite ho môžete prípadne používať sem tam ako kúru, napríklad, že idete na nejakú udalosť, tak týždeň predtým môžete toto používať, aj keď máte menej rokov. Ja to určite využijem a som rada, že aj takýto nový produkt sa tu nachádza. No a ideme na posledné okienko číslo 12. Toto je nejaké menšie, tak predpokladám možno, že to bude nejaký balzam na pery. No, mala som pravdu. Je to balzam na pery. Ináč ten kalendár mohol byť trošku ináč tak zoradený, že vlastne 12 kľudne mohlo byť nejaké to sérum. Tak aj tu balzam na pery v takom vianočnom obale. Nie je tu teda napísané nejaká vôňa alebo príchuť. Je tu iba, že balzam na pery, hydratačný, takže takáto skvelá vec. Ja si myslím, že prakticky. Ako som spomínala, mohlo to byť trošku inak zoradené. Napríklad ja by som kľudne na tú 12 dala až toto sérum, pretože nech sa to nejak to tak graduje. Ale teda je tu balzam na pery. Tak máme celý kalendár otvorený. Ja si myslím, že každú ženu by potešil obsah tohto kalendára. Mňa určite, pretože naozaj z 90% sú to moje obľúbené produkty, ktoré si ja používam stále dookola. A ja keď som... Teda nestihla som to urobiť teraz pred videom, ale určite sa pozriem, ako stoja samostatne tieto produkty v katalógu. Napíšem vám tu na cenu.
A cena celková tohto kalendára je 39,90. Takže ja si myslím, že sa naozaj oplatí, pretože tie produkty, len samotné to sérum napríklad, stojí okolo 20 eur, čo už máte polovicu toho adventného kalendára. Takže ja sa z toho veľmi teším. Ja som zvedavá na váš názor. Kľudne mi napíšte, čo na to hovoríte, či sa vám tento adventný kalendár páčil a či sa budete tešiť aj na ten 24-dňový. No a teší ma a dúfam, že sa vám takýto nový typ videí páčilo. Na YouTube som ešte adventný kalendár neotvárala, tak ja dúfam, že sa vám to páčilo, že mi dáte like, ak áno, ak nechcete prizrieť o ďalšie video, tak určite mi dajte odber. No a budem sa tešiť, ak sa uvidíme aj pri ďalšom videu. Ahojte!